Baby, can you pray, pray tonight? Baby, can you pray, pray for us? Oh, baby, can you pray? It's every time you make them time. It's holy to the end. So pray tonight. So you won't cities, and our virtual connection falls apart. Guess it's been too many years since California. Now the memories of us is all I have. See, one day I'm gonna reach ya. Take a plane for many miles. We pretend that time didn't pass us by when we're on Mulholland Drive. I know it won't be long before dawn. Gotta be patient for a while. Someday we'll look at stars in the same sky. When I'm on the other side. When I'm on the other side. Take me back to the love that we once knew, when the walls weren't closing in like they are now. Cause it's been too many years since California. I wish I could get there, I don't know how. See, one day I'm gonna reach ya. Take a plane for many miles. We pretend that time didn't pass us by when we're on Mulholland Drive. I know it won't be long before dawn. Gotta be patient for a while. Someday we'll look at stars in the same sky. When I'm on the other side. We'll be right back.
krásny a príjemný. A asi by som povedal, že posledný januárový deň. A moje meno je Dvorky a vás teda vítam pri našom úvodnom informačnom streame, tak dlho očakávanom a túženom. No a po mojej pravici nie je nik iný, než moja šarmantná kolegyňa a samozrejme kolegyňa samozrejme z vedenia pre tých z vás, ktorí, aby ste vedeli, ktorá vám chodila vypomáha do vašich voice roomov, keď ste si prechádzali rôznymi krízami počas kvalifikačných zápasov a atmosfér. No a nie je ňou nik iný, než Nox. Ja vás zdravím. Ahoj, Dvorky. No, dneska sme sa tu teda zišli, ja sa teda ospravedlňujem, mám v sebe veľa kávy. Aby sme tak zrekapitulovali práve to, čo sa nám dialo od nášho útleho štartu. Bola to jazda, samozrejme, tých 5 herných dní, každý večer. Nie jeden hráč mi písal, teda verím, že tomu aj tebe, aj mňa, aj všetkým, že to bolo celkom náročné, ale zvládli sme to, sme tu. Nie však všetky týmy, ktoré sme si tak mohli mysleť, že by do začiatku tak mohli prísť. Postúpilo nám teda 10 týmov, a ktoré to teda boli, si teda môžete pozrieť do grafika, teda poprosím produkciu, aby nás tak prehodila. Tak. A na grafike teda máme spomenuté týmy a Nox môže nám ich pokojne vymenovať. Tak ja to teda prevezmem. Ďakujem, Dvorky. V podstate, tak ako väčšina z vás iste viete, v skupine A bolo teda veľa zaujímavých mien, že v skupine B neboli, ale tá A bola poznačená za skupinu smrti od začiatku. Dvorky zmizol, nevadí. A zo skupiny A nám postupilo 6 tímov. Prishis Gang, Sinners, Fly Five, Slow Motion, Go Element a samozrejme Les. Že by to Dvorky ho už vypolo na čisto? Dedinský internet, ako by Dvorky povedal. Tak, tak, už späť, ja sa ospredujem, padla mi teda moja prehliadačka. Teda môj prehliadač, alebo surfový prehliadač. Samozrejme, vítame vás všetkých v čete, ja sa teda ospredujem, aj samozrejme aj ten dedinský internet hrá svoj rol pri takýchto veľkých infostreamoch. Ale radšej nech sa nám to stane teraz pri infostreamoch, ako pri tých veľkých komentoch. To je podľa mňa to dôležité, čo si tak musíme trošku ujednať. Áno, presne tak, ako to už aj moja kolegynka spomenula, Nox. Zo skupiny A nám teda postupilo 6 tímov, zo skupiny B 4. A ja teda úprimne musím povedať, že niektoré týmy ma prekvapili. A niektoré na druhej strane tak trošku, nie že vytočili, to nechcem hovoriť, ja samozrejme mám všetkých hráčov rád, ale bolo to celkom také, že sa bojovalo až do posledných chvíľ o tie posledné postupové priečky, to musím samozrejme povedať. Boli týmy, ktoré nám boli jasné zo začiatku, o ktorých sme napríklad nepochybovali, že by tak mohli zaváhať, ako napríklad Sinners, Fly Five. Alebo PSGčko podľa mňa bola príjemné prekvapenie na druhej strane, keď sa pozrieme tej druhej skupiny. Príjemné prekvapenie bolo pre mňa Echo, chlapcov teda v tejto formácii poznám poprvýkrát. Unlucky Esports sú podľa mňa veľkým prekvapením, Standout taktiež, Šorko taktiež, Slow Motion je podľa mňa taký trošku divoký kôň, pretože o ňom nevieme veľa. No a Go Element okrem LS. Skvelého loga, ktoré nám poslali na začiatku. Tak. Ale o tom už potom inokedy. Dobre. Základná otázka, ktorá zaujíma vás všetkých hráčov, divákov, poprípade fanúšikov, pretože aj také sa nám tu pomaličky tie fandomy začínajú tvoriť. Odpoveď na to, kedy sa začne hrať a aké dni sa bude hrať a ten čas, kedy sa bude hrať a vzhľadom na to, aby ste vedeli, že budeme popri Rocketu vysielať ešte ďalšiu e-športovú hru, takže ten program bude fakt nabitý a museli sme si nájsť takto miesto, aby tí komentátori mali čas na oddych. A nechceme to príliš naťahovať, aby sme to mali takto rýchlo, nie že z krku, ale samozrejme verím tomu, že tá základná časť minimálne pri Rocket League bude taká, to tam samozrejme niečo pôjde, ale samozrejme to playoffs, tam potom sa už budú byť o tie najcenejšie kovy a tie najcenejšie umiestnenia a tie také top týmy. No a tá otázka, kedy, ja samozrejme začneme teda v pondelok a ďalší deň teda v stredu. A potom zase v pondelok, a potom zase v stredu.
a tak ďalej, až do zbláznenia, samozrejme, až do tej playoffs, tam sa to potom môže upraviť, vzhľadom na to, že už to budeme nejako upravovať, samozrejme, o všetkom budete informovaní. No a ako to bude prebiehať v tej základnej časti? Základná ligová časť, ako si povedal, sa hrá pondelky a stredy od 17:00, to je dôležité si povedať. Áno. A budeme hrať BO5-ky, teda my dvaja našťastie nie, ale naše týmy. A čo sa týka teda bodového hodnotenia, ktoré bude tiež dôležité, keďže sú to BO5-ky, hráme tak, že máte, v podstate teda sa hrá na 3 víťazné a buď dostanete 3 body, alebo žiaden. Čiže ak skončí výsledok 3-2 alebo 3-1, tak ten tým s tým jedným bodom alebo teda s dvoma vyhratými hrami stále nedostane žiadne body. Čiže je to all-in, máte všetko alebo nič. Presne, tak to je ten základný rozdiel medzi kvalifikáciou, pretože v kvalifikácii ste si mohli zobrať alebo urovať aspoň ten jeden bod za ten win, ale v tomto prípade už je to všetko alebo nič, hop, alebo trop. No a taká dôležitá vecička, ktorú ja len tak Klaudiku, teda Nox, doplním, že bude tam samozrejme možnosť prehodiť si ten zápas v daný deň. Samozrejme apelujeme na všetky týmy, aby to mali so všetkými troma stranami dohodnuté, či už to s vašim súperom, alebo s tými týmami, s ktorými by ste si to chceli prehodiť. Dôležité je, a teraz fakt apelujem, aby tie zmeny neprichádzali na posledný deň, pretože my si musíme nastaviť grafiku, produkčných a tak ďalej, komentátorov taktiež. Je potrebné to dať 24 hodín pred tým, než budete vedieť, že sa bude diať nejaká zmena. Čiže posledné last minute zmeny, presne preto sme hovorili, aby každé týmy mali minimálne 4 hráčov, prípadne ak jeden nemôže, aby ho nahradil teda ďalší na súpiske. No a už keď sme pri tých súpiskách, nedeľa je taktiež podľa mňa veľmi dôležitý deň. Ale prečo, Klaudy? Pretože v nedeľu sa uzatvára prestupové obdobie, ktoré vlastne už je teraz otvorené. V nedeľu vrátane nedele, čiže do polnoci máte čas ešte meniť súpisky. Ako náhle odbie polnoc, tak už je to uzatvorené a už žiadne zmeny nepríjmame. Ďalšia dôležitá vec je pripomenúť, že máte maximálne 3 prestupy. Už máme týmy, ktoré tieto 3 prestupy využili a tým pádom už za celé obdobie nebudú mať žiadne iné. Čiže takisto, keď chcete využiť tieto prestupy, premýšľajte a využite ich rozumne. Tak, je to, samozrejme, bude tam ešte to jedno, tá jedna skulinka, fakt to tesne, pretože jedno bolo pred kvaldou, tak teraz pred základnou časťou a samozrejme neposlednom rade to bude ešte tesne pred playoffs, aj keď tam sa možno nájdu nejaké týmy alebo nejakí ľudia, ktorí by ste mohli nesúhlasiť a tak ďalej, ale verím tomu, že tie formy, tie súpisky, ktoré sa už teraz pozberajú, ostanú nezmenené až do tej poslednej záverečnej BO sedmičky. Pretože to je ten formát, ktorou sa teda bude hrať. No a ako samozrejme Nox načala, ja to dokončím teda. Sú tam teda tie 3 prestupové obdobia, samozrejme pondelok a stredy sa bude hrať. No ale kedy, alebo kto s kým bude hrať, to bude doplnené ešte do konca nadchádzajúceho týždňa, teda do konca pracovného týždňa, takto, aby som sa opravil do piatku. Sám teda budeme snažiť. Tak, do piatku, tohto piatku, ktorý tento týždeň bude. Budete teda vedieť, s kým hráte a tak ďalej a tak ďalej. Nie je tam až toho toľko. Je to možno nejakú takú dĺžku, aká bola napríklad pri skupine B, ale tentokrát to musíme úplne nejako inak takto trošku natočiť, keďže to budú BO5-ky. Takže ten zápas, tie zápasy sa nám trošku môžu pretiahnuť, samozrejme je to v pohode. No a tam sú potom tie také podmienky, ktoré by mal spĺňať každý tým a každý hráč, pretože to sa nám často stávalo práve pri tých kvalifikáciách, že niektorí hráči to nedodržiavali. Alebo boli na úplne iných miestach, ale je to samozrejme podložené pravidlami, že to takto hráči musia dodržiavať. Ale aké sú tie podmienky? Čo sa týka týchto technických otázok, tak v podstate máme niekoľko podmienok a jedna z nich je to, že všetky zápasy, ktoré budú odohrané, už či v základnej ligovej časti alebo potom v playoffs, tak musíte byť u nás na Discorde v roomke počas hry. Musíte mať zapnutú hernú aktivitu. A viem, že už viacej ľudí sa pýtalo, že prečo je to z toho dôvodu, aby naši strážnici mohli prísť a skontrolovať, či naozaj tam hráte vy, či tam nie je niekto iný a všetky takéto rôzne vecičky. Tak, je to samozrejme kvôli tomu, že máme také pravidlá nastavené aj pri League of Legends, takže sme si to teda premietli aj do tohto krásneho futbalového e-športu. No a samozrejme, ďalší taký dodatok, 15 minút pred začiatím série,
už by ste mali byť nachystaní, pretože v pravidlách hovoria jasne, v momente, ak sa nedostavíte 15 minút do oficiálneho štartu, tak tam môže nastať ten kontumačný vin. Po prípade 3v2, ale tomu by som sa rád vyhol, úprimne. No a treba samozrejme povedať, že ak sa tá séria natiahne, pretože sú to predsa len VO5-ky, sú tam ešte tie pauzičky, aby aj naša produkcia stihla prehodiť loga a tak ďalej, aby to všetko bolo up to date, tak sa to môže o pár minút natiahnuť. Ale samozrejme, ten apel je, či už to sa bude dohrávať séria, či to bude napríklad 3-2, bude sa hrať ten 5. zápas, alebo sa môže stať, že pôjdete aj skôr, presne preto treba byť nachystaný o tých 15 minút skôr. No! Ďalšia vec platí stále, ako už sme aj niekoľkokrát vraveli, že potrebujeme, aby ste sa volali u nás na Discorde rovnako, ako sa voláte na Rokete, kde to hlavne kvôli všetkým technickým veciam, keď bude treba vás hľadať alebo podobne. Je to jednoduchšie pre nás, aj pre všetkých hráčov, s ktorými budete hrať, keď vedia, koho majú hľadať. A ďalšia vec je to, že v prípade akýchkoľvek otázok, ktoré určite budete mať, sa nebojte otázky smerovať cez tikety, ktoré vidia všetci zo strážnikov a je väčšia šanca, že vám okamžite niekto odpovie, ako keď budete niekomu písať do DMs. Tak, pretože aj my sme iba ľudia, aj my máme tých otázok fakt kvantum, vzhľadom na to, že nám teraz začína aj to lolko, takže tých otázok o čo si viac práve z tejto druhej strany, ale nebojte sa, nebojte ochudobnení o našu reakciu v tom tikete. Takže, ja len by som sa vrátil tak trošku ku tomu práve, čo spomínala Nox, tak čo sa týka tých prezývok, tak jednak sa snažte to mať rovnako, ako to máte na súpiske, ako sa voláte na Discorde. A druhá vec, vás všetkých pekne, fakt pekne, ako komentátor, prosím, nedávajte si žiadne krkolomné názvy nikov, nie je to vtipné, nikdy to vtipné nebolo. Snažte sa vystupovať profesionálne, pretože my sa snažíme vystupovať tiež. Takže ak si teda chcete volať Jožko Mrkvička, tak sa volajte, OK. Ale snažte sa fakt volať tak, aby to neurážalo nikoho, aby teda my sme potom nemuseli vyzerať, že niekoho urážame, keď komentujeme vaše meno. Takže sa snažte dodržiavať fakt tie kódexy, ktoré sú pri vytváraní nikov, či už to kdekoľvek, a stále si položte otázku, či by ste sa takto volali napríklad aj na iných súťažiach, alebo takto. Dobre, keďže už som pri tých nikoch, si tu teda trošku prevezmem, sú tam samozrejme tie podmienky fair play, snažte sa teda vyvarovať tým urážkam, či už to v in-game chate a tak ďalej, stále sa ku nám donesú nejaké tie dôkazy, takže sa fakt snažte kontrolovať svoje emócie, elektronické športy, a.k.a. športy a Rocket League najmä je dosť o emóciách, každý iný e-sport, takže sa snažte krotiť. A ak viete, že by ste niečo mali povedať, čo by mohlo poškodiť vás, po prípade váš tým, pretože jeden za všetkých, všetci za jedného, tak radšej buďte ticho. A ak máte ešte nejaké teda otázky, môžete ich na nás smerovať, my sme to teda prebehli celkom rýchlo. Ja vám tu teda ešte ten posledný doplnok, o čo sa vlastne bude hrať v tej základnej časti a kde sa vlastne budeme prepracovávať. Tak to je veľmi dôležité povedať. Do playoffs teda postupí najlepších 8 tímov z tých 10, to znamená 9. a 10. miesto teda zostane bez postupu. Ako to teda bude prebiehať, vrchné 4 miesta, teda 1 až 4, postupia do vrchného braku, teda do upper bracketu a 5 až 8 členstvo, teda 5 až 8 tím postupí tou cestou toho lower bracketu. Budeme teda postupovať tradične, ako sa to deje v tej najvyššej súťaži RLCS, čo znamená, že ten tím, ktorý sa kvalifikuješ do samotného grand finále, musí vyhrať iba jeden jediný zápas, teda jednu jedinú BO7. Ak však nastane scenár, že tím z lower bracketu porazí ten tím z upper bracketu, tak musí vyhrať ešte raz. Jedna výhra bohužiaľ v grand finále nestačí, tak sa to deje aj v samotnom RLCS, takže sme sa nechali inšpirovať od tých najlepších a verím, že takto to bude oveľa, oveľa lepšie. No a samozrejme playoff sa budú odohrávať BO7-čkami, single, teda double elimination. A od nás asi všetko. Mám taký pocit, že sme na nič nezabudli. A pokojne sa pýtajte, teda neviem, ako to tam vyzerá teraz v čete. Ale verím tomu, že nejaké tie otázky už sa na nás varia, chystajú. Takže asi nejako takto. Prečo body nie sú rozdelené už teraz? No, krovy, nič to nezmení.
Nič to nezmení, či už by si mal teda z BO5-iek body rozdelené, teda za výhru dostaneš 3 body. A keď prehráš sériu, tak máš 0 bodov. To je tá jedna vec. Druhá vec, to, že či si dopadol v kvalifikácii na tom prvom mieste alebo na štvrtom, je to absolútne jedno, pretože sa to všetko resetuje, ide sa do ligovej a základnej časti. Všetko sa ide od znova, seeding nerozhoduje, nepostupujeme do playoffs, takže to je v tomto prípade pase, takže tam sme sa to rozhodli nejako neriešiť a aj tak sa teda bude riešiť. No a kedy už samozrejme tak sa to začína prepájať, kedy bude teda infostream z League of Legends? To je dobrá otázka. A ja s mojou krátkou pamäťou som to asi aj zabudol. Zajtra. Ale bude to teda zajtra, presne tak. A čas? O 6:00? Tak. Takže takéto dva infostreamy za sebou. Tamto potom na miesto Nox prevezme teda Murte. Takže túto šarmantnú dámu vystrieda šarmantný muž, ktorý teda bude aj mne tak pomáhať. A samozrejme aj všetkým nám pomáhať a vám pomáhať a nám pomáhať všetkým, aby sme sa mali dobre. No a ešte tam bola jedna otázočka, ja som sa samozrejme zakecal, nestiel som to odpovedať. Ja som znám kapitánu, ďakujem. Lukin nie, pretože máte súpisku, kde je to teda akákoľvek kontaktná osoba, ale ja potom teda poprosím, aby ste sa teda napísali do svojich tímových rumiek, ktoré ešte stále máte, aby ste napísali kontaktnú osobu, ja vás potom vypingujem, napíšem nejakú rúmku pre kontakt tohto týmu, kontaktujte tohto a tak ďalej, urobím vám tam kontaktnú mapu, ešte dneska to stihnem, aby ste teda mohli začať dohadovať, s kým máte hrať, na koho sa kontaktovať, to je ten tá kontaktná osoba teda na ten tým, aby sa nám teda Krovík, zápasy sú kompletne fixne na tie dni. No, dôležitá otázka je to, že sú, ale ak by sa napríklad stalo, že by si si v skrímoch rozbil gamepad a ďalší gamepad by ti mal prísť až o 18 hodín, tak by sme to dali samozrejme na ďalší deň. Ak by napríklad si ty nemohol, tak by mohol prísť sub. Stále je to, že ak nemôžeš ty, rieši sa to teda subom. Ak, ale samozrejme, to je teda veľmi dôležité, ak ti to druhý tým dovolí, ja teraz verím tomu, že budú tu týmy, ktoré budú mať tu ten charakter a budú sa snažiť nebrať tie víťazstva práve vďaka tým kontumačným vinom, tak sa môže stať, že budete hrať ďalší deň, ale v tomto prípade streamovaní nebudete. Takže podobne ako kvalifikácia sa to bude odohrávať, prídeme ku vám, buď ja, buď Nox, buď niekto zo strážnikov, odsleduje vám to, zapíše vám to a dovidopo. Ak postupujete, tak hráte ďalej, ak nie, rozlúčite sa za RLS a idete teda po svojich vlastných, alebo kam vás teda e-športové vetri zavenú. Keď to začne, to už bolo samozrejme odpovedané. Ešte teda raz to zopakujem, alebo Nox, môžeš ty, aby som stále nehovoril ja. Kedy sa bude hrať? Mám taký pocit, že áno. To je tá základná otázka. Takže začíname budúci pondelok, čiže to je 6. A hrá sa pondelky, stredy od 17:00. Tak. BO5. Áno. Jakoby no, počúvaj ma. Úprimne, neviem, či sa teraz bude liga posúvať kvôli jednému hráčovi, keď tu máme naštartovaných 10 tímov, alebo 9 a 3 štvrte tímov. Ale, no, to si musíš vykomunikovať so svojím kapitánom. A ako už aj Nox hovorila, keďže nám dneska začína prestupové obdobie, tak môžete otvárať tikety. Ešte raz pripomínam, otvárajte tikety, aby sme sa v tom nestratili ani my a ani strážnici a aby to všetkým bolo na očiach, že áno, my vieme, že tento hráč ide z tohto týmu preč a nastupuje ho tento hráč a tamten hráč ide z tohto týmu a tento hráč ide tam a tento brankár odišiel a ide tam, tak samozrejme, aby sa to nestratilo, aby to bolo takto všetkým na očiach, najmä nám z vedenia a samozrejme aj strážnikom, teda adminom, aby teda boli o tom uvedomení. A samozrejme aj vy hráči, a to je podľa mňa veľmi dôležitý point, ktorý sme teda nespomenuli, a to teda iba tak doplním. Veľmi dôležité je, ako teda už aj Nox spomínal, aby ste mali rovnaké niky, pretože sa veľakrát môže stať, že vám tam niekto
naskočí a vy teda budete hovoriť, že toto nie je náš spoluhráč, toto nie, on tu nie je napísaný na súpiske. Fakt si treba dávať vedieť na to, ako sa voláte na Epiku, tí, ktorí hráte cez Epic, samozrejme Rocket už fičí cez Epic už nejakú tú dobu, takže tam cez ten Epic už to potom v pohode pôjde. Fakt sa snažte mať tie rovnaké niky, také, aké máte na súpiske. Ak veľmi chcete, a samozrejme, ak ste neurobili nejaké zásadné zmeny v súpiske, tak samozrejme otvorte ticket, alebo mi napíšte iba do PMs, teda otvorte ticket a povedzte, že máme nejaké zmeny. Ak ste teda žiadne zmeny netýkali, tak táto veta sa vás netýka, teda nemusíte nič písať. No a teda ešte neviem, či tam sú nejaké otázky, produkcia, ak tam máme ešte nejaké otázky, tak to po nás háč. Dobre. Takže, a záznam bude. Áno, samozrejme, záznam bude. To je taká otázka, ktorú dostávame stále. A na tom zázname samozrejme bude. A fakt vás prosím, aby ste si fakt vypočuli tento záznam a nepísali nám otázky, na ktoré sme teraz odpovedali, aby ste sa nás nepýtali, kedy sa bude hrať a tak ďalej, a tak ďalej. Najbližšie hlásenie, ktoré vidie, vám napíšem bude, alebo Nox, po prípade náš ďalší pobočník, teda ďalšia ruka, Juan, ktorý teda napíše, už sú napríklad programy a zápasy nastavené na hodine, môžete sa teda pozrieť, s kým hráte najbližšie zápasy, pretože ani vy neviete, s kým budete hrať a ako sa máte teda pripraviť. Takže to je podľa mňa veľmi dôležité. No. No a samozrejme o postup do playoffs budú rozhodovať tie tiebreakere, čiže ak bude niekto na 9. na 8. mieste, rozhoduje vzájomný zápas. Ale ak by tam mal byť four-way tiebreaker, čo dúfam, že sa nestane, alebo ak áno, tak to by sme si strihli minimálne ďalšie 4 BO5-ky, tak by to mohlo byť ešte zaujímavé. Dúfam, že si to teraz nezakrikol. Dúfam, že nie. No, je rozdiel samozrejme mať ten four-way tiebreaker v rokete a je rozdiel to mať samozrejme v LoL-ku. No, to sú dva rozdielne svety. A našťastie sme to raz zažili ako diváci a samozrejme aj ako hráči, tak teda mali sme to u nás už v lige LoL-ku a bol to celkom krásny maratón. Jeden z našich komentátorov by vám o tom vedel hovoriť a stále, keď mu to spomeniem, tak stále ho prejde mraz po chrbte a povie, že už nikdy viac a že jeden LoL maratón stačil. Dobre teda, ak teda nemáte žiadne otázky, my sa teda stiahneme naspäť do úzadia a budeme teda pripravovať veci, aby všetky vecičky samozrejme fungovali a boli pripravené na štart. No a povoľuje sa samozrejme mať zdravý fan klub, takže ak poznáte, viem, že napríklad Unlucky Esports má celkom veľkú základňu, to ja dostávam teda tie spätné feedbacky už aj na svojich streamoch, že kedy a verím tomu, že áno. Lukin, jasné. Budeme sa snažiť, aby to bolo, pretože tú kvalitu to bude mať. Odpoveď, či to budú celé streamy, alebo fakt iba tie BO5-ky, chceli by sme. Uvidíme, aký to bude mať teda feedback, ale radi by sme, aby sme nielen ako vy ako hráči ste tým mohli ukazovať, že pozrite sa, tu som hral v tejto lige, ale samozrejme aj my ako organizátori, aby sme to mali podložené, že áno, organizovali sme, nie je to náš prvý ligový styk s Rocket Leagueom, ale samozrejme máme taktiež niečo. Asi všetky otázky, ak máte. Dobre, nepočujem nič, ani od Nox. Nie, ja pozerám tie otázky, ktorá tam teraz pribudla, ale to je úplne tak trošku otázka na iných ľudí. OK, dobre. Tak teda asi sme si to vystrieľali všetko a my teda môžeme ísť a pobrať sa opäť do úzadia a asi to nechám tebe, no, aby si to ukončil, pretože ja som kecal celú dobu. To vždy. Takže my vám ďakujeme, že ste tu boli. Dúfame teda, že vám informácie pomohli, že ste dozvedeli to, čo ste potrebovali. Ešte raz opakujem, že v prípade nejakých otázok píšte tikety, otvárajte ich, reálne sa k vám vždycky dostaneme a odpovieme vám na tie otázky. Nenecháme vás tam len tak. A veľa šťastia v lige. Just like the street lights lit this town like a fire.